Zaber, chlape! Smrť nastala. Nenastala! Pán profesor, nechcem kúvikať, ale naozaj sa mu nedá pomôcť. Naskoč! Smrť nastala o 15.40. Na čo ste ma sem volali? Maxová? Čo? Aby ste prehlbili môj splín? Ale toto čo je? Čo sa vám stalo, pán profesor? Kde je vaša cynická energia? Haló? Kde ste, pán Hrdlička? Chýbate mi? Sprdnite Zuzu, sprdnite mňa, alebo túto pánka na stole, ale hlavne nebuďte uprdení. Počúvajte! Prosím vás! Ak ste si to náhodou nevšimli, práve nám zomrel pacient. Veď práve! Ja som asi dobrý už len na tú pitvu. Z piety k vám nebudem rýpať do pána profesora. Aj keď by si to teraz naozaj zaslúžil. Nezaslúžil.